Chiara, se ne seva bianca, già da poco. Činka, pripravena za očkova, Dravina, stopio. Oh.
Dziękuję. Wybrana Bartek Tomasz, 165 kg. Thank you.
odcinka epitalna. 122 pokutowania. Thank you.
poslali pekný pokus, primárne byli sa prespomenia na značky, že kúselo do druhého sedíca. Čínka vypravená primárne byli sa prespomenia na značky. Thank you.